Peter Mažík má po dvoch rokoch pôsobenia na hudobnej scéne Slovenska toho naozaj mnoho. V poslednom období stvoril spoločne s ďalšími oravskými hudobníkmi kapelu Force, čo je rozhodne z iného súdka. Je to ako prízrak černých tvier. Po druhej časti najsledovanejšej spevackej súťaže na Slovensku sa zdalo, že Peter Mažík zostane len akousi malou hviezdičkou pre 12-ročné detičky. Nálepka superstar má však viaceré stránky, dokonca aj negatívne. V prvom rade si treba uvedomiť, že je to vyštudovaný muzikant. Na druhú stranu mal šťastie v tom, že sa síce dostatočne zviditeľnil, ale bulvár si ho až tak nevšímal. Nie že by bol taký svätý, ale je v skutku normálny. Peter sa v ostatnom čase čoraz viac snaží zo seba sňať spomenuté pozlátko. Spoločne s Branislavom Ondríkom oslovuje v roku 2008 ďalších skvelých muzikantov Jozefa Geburu a Vladimíra Míra Povalu, za klávesmi zotrval Roman Ďaďo. Kapela Force je teda v poriadnej sile. S každým jedným človekom v kapele som maximálne spokojný, sú to vynikajúci hudobníci, profesionáli na vysokej úrovni a spolupráca s nimi je no špičková. Celú kapelu mala verejnosť možnosť hliadnúť na nedávnej Eurovízii, ktorá rozhodne nebola ukážkou, ako by malo vyzerať slovenské hudobné napredovanie. Skladbu Nebudem stáť odspieval s priateľkou Andreou Sulovskou. Treba poznamenať, že to bola jedna z tých lepších skladieb v celej súťaži, ktorá podľa Petrových slov nebola v najlepšom poriadku. Celkovo pôsobenie v Eurovízii pre mňa osobne bolo veľmi potešujúce, keďže keď si predstavím, že ako autor hudby a textu nemôžem byť spokojnejší, už keďže medzi 177 skladbami, kde tie piesne väčšinou tvorili tými ľudí, sa moja vlastná skladba umiestnila na 10. mieste, takže s tým som celku spokojný. Hudobné smerovanie Petra Mažíka a kapely Force je dnes inšpirované predovšetkým fínskou hudobnou produkciou. Veľa mu hovoria kapely Him či Rasmus. Peter by sa chcel spoločne s jednotlivými členmi Force posunúť aj v kvalite samotnej nahrávky. Tí, ktorí sa zaujímajú o hudbu, vedia, že na Slovensku je to v tomto smere naozaj bieda. Hádam sa celej kapele na čele s Petrom podarí vymaniť zo slovenskej hudobnej jednotvárnosti.